V zdravom tele zdravý duch. Možno aj týmto známym slovenským príslovím sa nechala inšpirovať miestna organizácia Jednoty dôchodcov v Holíči, ktorá pripravila okresné športové hry seniorov. Na školskom ihrisku základnej školy na Školskej ulici privítala všetkých účastníkov predsedníčka miestnej organizácie Luboslava Végová. Pozbudiť súťažiacich prišli aj predstavitelia mesta a predseda okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Ľubomír Bolo. Okresných hier sa zúčastnilo dokopy 18 päťčlenných družstiev, prevažne z okolia Skalice a Holíča. Zmerať si sily s ostatnými prišli aj členovia Slovenského zväzu telesne postihnutých, ktorí tvorili jeden tím so seniormi z Kátova. Súťažilo sa v 5 disciplínach. Beh na 50 metrov, streľba na bránku, streľba na basketbalový kôš, hod granátom a hod kriketovou loptičkou. Najlepšie týmy a súťažiaci boli za svoje výkony odmenení. Na športoviskách a mimo nich však išlo v prvom rade o zábavu. Všetci seniori sa stretli a porozprávali pri dobrom občerstvení a spoločne tak mohli stráviť príjemné popoludnie, ktoré im svojimi ľudovými melódiami ešte spestrili záhorácky heligónkari Vladislav Michálek a Miroslav Zálešák.